Takže zdravím, ja som Romana a ako už asi vyplýva z názvu videa, toto video bude o mojom mimomaternicovom tehotenstve. Asi by som začala, prečo točím toto video, lebo asi je zjavné a jasné, že nie som žiadny youtuber, influencer, ani žiadny z takýchto ľudí. A určite teda nie som ani odborník, som obyčajná žena, ktorá si prešla touto skúsenosťou. A hlavne kvôli tomu som chcela natočiť toto video, pretože viem, ako som sa cítila a viem, ako strašne som potrebovala niekoho alebo nejakú skúsenosť, niekoho teda iného s týmto. Keďže je október a je to mesiac povedomia o strate v tehotenstve a myslím si, že už konečne sa začalo naozaj veľmi veľa rozprávať o týchto takých hraných potratoch a takýchto veciach alebo o mŕtvonarodených bábetkách, tak som sa rozhodla natočiť toto video o mimomaternicovom tehotenstve, pretože si myslím, že bohužiaľ na túto tému je stále veľmi, veľmi málo informácií. A keďže to väčšinou aj končí zle pre ženu, tým, že príde dokonca o orgán, tak by som sa chcela podeliť teda s mojou osobnou skúsenosťou. Takže začala by som asi takým nejakým, mám tu poznámky, lebo snažím sa tu nejakých takých bodoch povedať všetko. A určite nepoviem všetko do detailu a takto veci, ale ak je tu naozaj niekto, kto si tým teraz prechádza, alebo by chcel poradiť, tak nech mi neváha napísať a určite rada poradím nejaké svoje skúsenosti. Možno keby som tak povedala k nejakým takým štatistikám, ktoré som si pozrela, tak na Slovensku je to okolo 500 až 600 prípadov ročne týchto mimomaternicových tehotenstiev. Čiže je to naozaj určite veľmi veľa menej ako spontánnych teda potratov, ktoré sa veľakrát vyriešia aj samé bez nejakého zásahu teda medicínskeho personálu. A keď je žena iba sledovaná, alebo si týmto prejde vlastne doma, v domácom prostredí. Takže tým samozrejme nechcem nejako znevažovať ich stratu alebo niečo iné, ale naozaj toto je trošku inakšia situácia, to mimomaternicové tehotenstvo. Takže možno by som tak povedala našu celkovú takúto rodinnú situáciu. Takže my už sme teda s manželom boli zobratí, ja som mala po vysokej škole a sme sa teda rozhodli, keďže na okolí naši kamaráti nám na dovolenke v Egypte oznámili, že sú tehotní a aj teda môj bratranec nečakal bábätko, tak sme si už povedali, že asi by bol ten správny čas. To bolo minulý rok na začiatku septembra a ja som teda mala 3 mesiace do 25-ky. Tak sme sa teda rozhodli, že však nebudeme na to tlačiť, že začneme to teda nejakým spôsobom skúšať. V tej dobe sme teda chceli kupovať aj nejaký dom alebo byt, pretože sme bývali v druhom byte mojich rodičov, ktorý sme si teda pekne prerobili, ale teda chceli sme ešte využiť aj to, že teda máme ten môj plát, aj všetko a že si teda spravíme nejaké to naše vlastné rodinné zázemie. Takže sme hľadali toto, ja som chodila do práce, manžel chodil do práce a nechali sme to teda nejakým spôsobom plynúť. Celkovo to teda trvalo 3 mesiace, než som teda otehotnela. Dávala som si, myslím si, že ani som si nedávala nejako extra žiadne vitamíny, proste sme to nechali plynúť. Sme si povedali, že obidvaja sme mladí, teda manžel je o 6 rokov starší, ale že uvidíme, či budeme mať nejaký problém, nebudeme mať nejaký problém. Všetci vieme, že ako je to teraz na okolí, že naozaj aj mladé páry, že im to trvá. Hovorí sa teda, že ten rok, teraz už vraj aj 2 roky kvôli tomu životnému štýlu je normálny snažiť sa. Takže sme to vôbec nejako, to je náš pes vzadu, sme to nejako nehrotili. No a teda vlastne sa nám to podarilo na nejaký 3. krát, sa mi zdá.
viem, že vtedy ma strašne naplo a som si povedala, že idem si skúsiť spraviť teda ten test a mala som aj taký divný, taký hnedastejší výtok a som si hovorila, že asi to tu bude. No, test bol teda pozitívny, čo som úplne pozerala, akože to bol taký pocit, že wow. No a som si išla kúpiť teda ďalšie, lebo však hovorím, že jeden, že však veľakrát sa vraví, že sú teda falošne pozitívne. Tak som si išla kúpiť ďalšie, to už manžel tedy akorát prišiel z práce, no ja to pozerám na záchode a úplne som akože neverila vlastným očiam. Tak som išla za ním, som mu to ukázala, obidva sme sa rozplakali. To bolo asi týždeň pred mojou 25-kou. To bol krásny pocit. To potom určite aj poviem, aký to bol pocit potom v budúcnosti, pretože toto už sa naozaj nikdy nezopakuje. Prvýkrát, keď to vidíte, ten test pozitívny teda. No a teda som si to nejako odpočítala a išla som k lekárovi v nejakom, neviem, tým, že som nemala s týmto skúsenosti, naozaj nikým som sa o tom nebavila, tak som išla v nejakom 6. týždni, sa mi zdá, alebo takto nejako. Takže som išla, si pamätám, to bolo presne na Mikuláša, som išla k lekárovi s tým, že on tam nič nevidel. Ale povedal mi, že je ešte skoro, že ono to býva okolo takého 7. 8. týždňa až vidieť a že teda, že ma objedná o týždeň, kedy teda mám prísť a uvidíme, že proste nič neznamená, že je vlastne ešte veľmi skoro. Zobrali mi teda krv na ten hormón a išla som teda domov a som si ešte povedala, že vôbec sa nebudem stresovať, proste je skoro. Šla som a ešte tým, že mám jazvečíka, tak tedy bola sezóna jazvečíkov v Kiku, tak som kúpila také oblačky jazvečíkovské pre bábätko. A som si povedala, že akože deje sa hocičo, ale proste takéto, že mimo maternicové tehotenstvo mi absolútne ani len neprišlo na že by sa to nemohlo stať, tým, že naokolo je to naozaj asi aj málo, že stretnúť sa s takouto ženou asi každá, fakt, že čo som potom už sa rozprávala, tak pomaly každá žena má nejakú skúsenosť s tým potratom, ale naozaj takto, že mimo maternicové tehotenstvo, tak to som ešte nestretla takú ženu. No a medzi tým sme vlastne kupovali dom, sme si vybrali domček a vedeli sme, že ho teda budeme prerábať, že by sa to nejako mohlo stihnúť, keďže mne to tam vychádzalo, že nejak v auguste by som až teda mala porodiť. Takže sme kupovali ten dom. No. Tú ďalšiu kontrolu som teda mala mať, neviem, či bol Mikuláš piatok a ja som mala ďalší týždeň štvrtok, lebo potom sme mali mať vlastne v piatok vianočný večierok v práci. Takže tak som sa objednala, aby som všetko stihla. No a ja som útorky chodila na jogu. Takže som šla cvičiť normálne na jogu, zdravý chrbát, s kamarátkou a už keď sme vlastne končili a išli sme do takej tej záverečnej asany, teda zo sviečky, tak som cítila taký divný tlak, iba keby mi prešiel črevom plyn, ale strašne mi klesol tlak. A som si povedala, že fú, že však áno, že som tehotná, že asi som to proste prehrotila, že musím už asi viac oddychovať a menej do toho dávať. A tak som si ľahla a tým, že už išla vlastne tá záverečná relaxačná asana, tak nejak to prešlo a všetko v poriadku. Prišla som domov, kúpala som sa, umyla som vlasy, išla som spať. No ráno som sa zobudila, klasicky o 6 ráno, začala som sa chystať do práce. Išla som na vecko, umyla som si zuby, išla som sa obliec a v spálni som dostala akože neskutočný krč. To bola taká bolesť, že ja som nevedela, že čo sa deje, ale bolo to také podobné, pretože mala som intolerancie na lepok, aj na laktózu, takže to bolo také, keby som zjedla niečo zlé, mne to nesadlo a že musím ísť teraz vlastne na vecko a tak išla som na vecko. Konala som teda potrebu a uľavilo sa mi, hej. Lenže ak som sa utrela,
tak som si všimla, že je tam krv. No a to už som začala, samozrejme psychika, všetko začalo pracovať. Chvála Bohu, môj manžel bol ešte doma. A teda tie krče, že bolo ma to, musela som chodiť prikrčená a vraví manžel, že prosím ťa, poď so mnou k tomu lekárovi. On teda začínal, že nejakej 7. a tedy bolo 6:15 alebo koľko. A hovorím, že poďme tam, ja som mu proste volala na osobné číslo a on, že však choďte do nemocnice a ja úplne som bola taká, že nie, že však to bude proste v poriadku, že ja chcem, aby ste ma vyšetrili vy. A on, že ja začínam až o 8, tak ja som tam jak natvrdla, sedela hej hodinu a čakala, než príde. Ma teda zobral akože dopredu, ale tak som tam čakala, no a pozrel sa, už sa tá bolesť tak ustálila právo dole v podbrušku, no ale teda stále tam babetko nevidel a povedal mi, že pokiaľ naozaj špiním, krvácam, tak musím ísť do nemocnice, musia sa proste na to pozrieť v nemocnici. A už tedy tam napísal teda na tie papiere, že teda podozrenie na mimomaternicové tehotenstvo, nafotil nejaké fotky a vlastne povedal mi, že nech idem do tej pôrodnice, kde som rozmýšľala, že budem rodiť. Ja som dovtedy akože nič nerozmýšľala, to bolo vyslovene, že však Bory, že keď sme z Pezinka, tak Bory máme blízko, tak povedal, nech idem tam sa teda ukázať, nech povedia, že nemám sa báť, že z 90%, že bude to v poriadku, že tieto špinenia na začiatku tehotenstva sú normálne. Že tým, že som nekrvácala nejak veľmi. Tak sme išli na tie Bory a teda ešte odobral mi znovu krv, aby sa teda pozrelo, či sa ten hormón teda nejako zdvíha. Ale napísal mi stále do tých papierov, že stále je keby tehotenstvo nepotvrdené. Aj keď som mala zvýšený ten tehotenský hormón. No a vlastne potom na tých Boroch ma poslali cez urgent. Tam ma poslali teda na ten prvý kontakt, kde zmerajú tlak a tam vlastne vyhodnocujú tú vašu urgentnosť, kde ju asi nevyhodnotili dobre, alebo z tých papierov, čo mi dal môj doktor, pretože nakoniec to bolo tak, že ja som sa skoro za 6 hodín až dostala na príjem. Takže mala som tam také bolesti, medzi soplavými ľuďmi som tam bola, proste tak sa mi chcelo kričať všetko a už hovorím, že som tam na nich si ma znovu zobrali do toho prvého kontaktu a oni, že vidia, že mám akože bolesti, ale že musím počkať. A ja hovorím, že dajte mi okamžite niečo od bolesti, že ja to proste nevydržím, že vy ma tu necháte potratiť na chodbe. A tam mi nejaký taký mladý, ja neviem, či to bol zdravotník, čo povedal, že pani, nezvyšujte na mňa hlas, tak potom tam konečne došla nejaká žena, že ma zobrali, ja som myslela, že ma berú akože na gynekológiu a oni ma zobrali ešte len na ja neviem, obyčajnému lekárovi, ktorý ma tam popočúval, zaviedli mi kanilu a zobrali ma teda, že mi dali Paralen do žily, čo mi teda zabralo a čakala som skoro ďalšie 4 hodiny, než som sa konečne dostala na gynekológiu. No a odtedy už, aj keď ten príbeh očividne neskončil dobre, keďže sa jednalo mimo maternicové tehotenstvo, ale naozaj som rada, že aj keď s tým urgentom som nemala dobrú skúsenosť, takže som išla na tie Bory, pretože naozaj zachránili moju psychiku. Tak vyšetrila ma pani doktorka a povedala, že ešte príde pán primár, aby sa teda na to pozrel a aby teda povedali nejaké dva názory na to. No a vlastne, jak ma dovyšetroval, tak iba pozriem, že som myslela, že poviem domov, už som bola taká ukludnená, bolesti mi ako tak prestali, to špinenie nebolo až také veľké a že vy si neuvedomujete proste vážnu situáciu, že musíte tu ostať. Že naozaj je tam podozrenie na to maternicové tehotenstvo, že to tak vyzerá, alebo že ten hormón stúpol. A že teda uvidia, že ešte naberú večer potom a uvidia, či to teda telo rieši samo. Lebo samozrejme toto maternicové tehotenstvo telo môže vyriešiť samo, môže to proste vytiec a nemusí sa nič stať samozrejme. Takže ja som sa tam rozplakala, hovorím, že mňa manžel čaká na urgente, ja som bola úplne mimo. Lebo to, keď človeku dopne, že vlastne prichádzalo babetko, tak je to ťažké. No ale, pardon,
No ale pán primár teda povedal tam, čo ja som nevedel, že to tam tak funguje, že však manžel celý čas môže ostať s vami. A to bolo akože neskutočné. My sme došli na to oddelenie. Krásna izba, všetci milí, všetko bolo akože úžasné. No a teda neustále ma kontrolovali, manžel mi išiel ešte pre veci, tak sme tam boli a ešte stále som nejakým spôsobom dúfala, že už keď prichádzam o to bábätko, že tak aspoň sa to nejako vyrieši. Lenže potom mi sestrička povedala, že my sa nebojíme toho krvácania, čo máte vlastne, že zo spodu čo špinite, že my sa bojíme vnútorného krvácania. Tak jedna noc prešla, stále brali krv, stále ma vyšetrovali, akože nič nezanedbali, všetci sa tam mňa starali naozaj tí vyšší odborníci, pán primár, pán docent, všetko mi vysvetľovali. No a vlastne na druhý deň, to bolo tuším akurát deň, kedy som mala ísť o ten týždeň na kontrolu tomu môjmu doktorovi, tak ma vyšetrovali ráno v nemocnici a povedali, že už tam vidia vlastne na prvej strane, že sa tam hromadí nejaká tekutina a že oni by pristúpili k operácii. Tak hovorím, že k jakej operácii a oni, že vyzerá to teda na mimomaternicové tehotenstvo vo vajcovode, ktoré prasklo a že sa tam teda hromadí tekutina a myslia si, že teda budú musieť laparoskopicky odobrať mi vajcovod. To ja som, som mne tak klesol tlak vtedy, ja som úplne len som pozrela na pána docenta a ja sa ho pýtam, že prosím vás, že ja budem mať môcť ešte deti. Akože 25 rokov, hej. Si pamätám, mi to tam začal kresliť rozmnožovaciu sústavu ženy a ukazovať mi vlastne, jak to funguje a teda ubezpečoval ma, že vlastne tým, že som mladá, tým, že budem mať akoby obidva vaječníky a ten druhý vajcovod vie prebrať funkciu vlastne toho druhého vajcovodu, takže aj štúdia, aj všetko, čo oni sa tomu vlastne venujú, tak do 2 rokov všetky takto páry prirodzene otehotneli, ale že po pol roku už teda by som mohla ísť aj na kliniku, ak by nám to nešlo, pretože mám tu indikáciu, že nebudem mať teda ten vajcovod, alebo že potom je tu ešte nejaká iná možnosť s tým, že by mi pichli nejakú látku, neviem, a vlastne by sa čakalo, než ten plod odumrie, než to vytečie, ale že tam je riziko, že sa to samé neprečistí, aj tak sa potom musí pristúpiť k operácii, že to musia vyčistiť, lebo potom ženy majú zápaly, zle sa to hojí, dlhšie sa čaká, než sa môže znovu skúšať ďalšie bábätko a teda. A tým, že tam je to podozrenie, že to prasklo a že mám to vnútorné krvácanie, tak oni by boli za operáciu, ale že je to na mne. Tak ja som povedala, že pán doktor, že ja proste toto nechám na vás, že ja nehodlám o tomto rozhodnúť. Už som vedela, že je po babetku a že už proste je dôležité, aby som sa čo najviac dala dokopy a aby tu tá šanca na to ďalšie babetko v budúcnosti bola. Takže som povedala, že to nechám na nich. Oni mi povedali, že teda sa poradia. Jak tam boli tam 3 lekári vtedy. Bol tam teda pán docent, bol tam pán doktor Totka, sa mi zdá. A neviem, či primár alebo nejaký iný lekár. No a teda išla som na izbu z tej vyšetrovne, oni to vlastne majú na tej chodbe, kde sú aj izby. Manžel teda ten ma tam čakal a ja som len začala plakať, že idú ma asi operovať. Ja som mu ani nestihla proste vysvetliť, že celkovú tú situáciu, že čo mi povedali a nabehli tam sestričky a začali ma pripravovať na urgentnú operáciu. Takže tak sa rozhodli vlastne lekári, že už nechcú čakať ani sekundu. Takže mi navliekli vlastne tie pančuchy, vyzliekli ma a išli sme rovno na operačnú sálu, ako urgentná operácia. To som sa ešte nestihla poriadne akože vystresovať tam na tej predoperačke, tam mi zaviedla novú kanilu, pýtal sa ma anesteziolog, či mám nejaké otázky, hovorím, hlavne nič necítim a teda mi vysvetlili, že operácia bude prebiehať laparoskopicky,
že by sa tam teda mal odstrániť ten vajcovod, vyčistiť dutina brušná, ale že ma teda upozorňujú na to, že keď bude nejaký problém, tak sa teda môžem zobudiť, že ma budú musieť úplne otvoriť. A sú tam teda komplikácie, kedy môžem prísť aj o iné orgány. Samozrejme. Takže to bolo úplne pre mňa, že zobudím a kokos nebude mať ešte nebodaj aj vaječník. Takže tak, povedali mi, že operácia bude trvať okolo hodinky a ešte som teda podpísala súhlas s transfúziami. Tak sme išli teda, ani neviem, jak ma vypli na tej operačnej sále, akože naozaj to tam vyzeralo krásne na tých boroch, žiadne tam nebolo nič také, jak v tých filmoch, veľké svetlo, ale hádko, bolo to tam naozaj pekné, veľké, všetci boli milí. No a teda ma vypli, takže to už neviem, čo sa dialo. A keď som sa zobudila, tak úplne som mala pocit, že sa dusím z toho technického kyslíka, že som si to vytrhla a tým, že na sále je okolo 18 stupňov mi sekol krk, čiže mňa nič iné nebolo, len krk, hovorím, ja sa musím otočiť. Tak ma otočili a to som ešte bola taká omámená, tak som len počula teda, jak ma akože prevážajú, ale ešte som nebola úplne pri sebe a bolo strašne veľa tedy operácií tým, že mňa dali dopredu ako urgent. Tak ma museli dať na predoperačnú a nie na pooperačnú, takže to teda nezávidím chudakom tých ľudí, čo tam čakali na tie operácie a ja tam scenérie som mala, lebo mi vybrali predtým druhú kanilu, oni mi tu dali tlakomer, mi tam začala striekať z toho krv, zima mi bola, som sa tam triasla, hej, ale akože liekať bolesti som si vôbec nedala. Nejakých 15 minút som sa asi prebrala a poviem, že tým, že ja som bola asi 2 dní non-stop nalačno, mne vôbec tej narkozy nebolo zle. Ja som bola hneď pri sebe. Vlastne, ak mi dali ten ohrievač, že som sa ohriala a už hovorím si, že ja už by som chcela ísť akože na izbu, nech môžem dať samozrejme aj všetkým vedieť, že som teda v poriadku a že všetko sa teda podarilo. Takže ma trošku aj skôr, jak po 2 hodinách previezli na tú izbu. No a vlastne na tej izbe ma tam ešte sledoval nejaké ďalšie 2 hodiny, už medzi tým sa teda vrátil manžel, lebo on išiel vybavovať veci spojené s hypotékou. To som nepovedala, že ja som hypotéku podpisovala deň predtým v nemocnici. Kúpnu zmluvu. Hypotéku sme mali podpísanú. Takže hovorím, super, mám dom. Keď nebudem mať deti, to mi bude výborné. A vlastne bola som na tej izbe a museli mi potom vybrať po nejakých 4 hodinách, alebo takto mi išli vybrať teda katéter, čo mi zaviedli. To som bol úplne, že ježiš, na čo som si dávala už ten liek od bolesti, lebo že ten liek od bolesti môžu dávať iba každé 4 hodiny. No a vlastne stále ma tam chodili pozerať. Večer teda prišla pani doktorka a povedala mi teda, že dobre, že som sa rozhodla, že som teda súhlasila s operáciou, že som dala na lekárov, pretože mi vyťahli z brucha 2 deci krvi už. Že vajcovod bol prasknutý. A teda tým, že stále mi stúpal ten hormón, tak bábätko stále rástlo. Takže to tam tak rozťahlo, že to prasklo. No a potom už bola taká tá, by som povedala, kedy som sa začala s tým nejako zmierovať, lebo však to boli všetko také šoky, tak rýchlo sa to akože udialo, už 2 týždne sme sa tešili, že tehotenstvo a teraz, že čo sa stane, ale to už by som potom dala asi do druhého videa, len by som povedala, že vtedy som pozerala vlastne v 7. nebi dávali, však bolo chvíľku aj pred Vianocami a bol tam teda prípad manželov Kavalírovcov, kedy jej sa tam vlastne narodilo bábätko. A som bola taká, že naozaj, že život asi to bábätko dá vtedy, kedy ho najviac potrebujeme a nie kedy ho chceme. Takže som bola taká, že musím byť silná, no a sa tak ukludňovala, že však deje sa to možno aj iným a musia to nejako prežiť, musím to prežiť aj ja proste, bolo pred Vianocami, no a tak, takže mi povedali vlastne lekári, že keď na druhý deň bude všetko v poriadku, tak ma prepustia, že deň po operácii, takže vlastne prišiel pán docent zase, ten, čo deň predtým rozhodol teda o operácii, poslačal mi brucho, bolo tam teda veľa vtedy aj tých doktorantov, lebo však ja som pre nich bola teda zaujímavý prípad, že to tam asi nie je úplne každý deň.
No a vlastne povedal, že môžem ísť domov. Takže tu by som ukončila asi tento diel a potom by som ešte ďalej natočila nejaké také možno zmierovanie sa, čo tu mám poznámky, a mám tu teda asi aj tretí diel, nejaké to potom snaženie o to ďalšie bábätko. Takže uvidíme, ako to všetko stihnem a teda v ďalšom dieli.